Kto z vás je šťastný? Postavte sa. Kto z vás je šťastný? Skúste tak porozmýšľať, či vidíte, aký spolok založil. Dobre, zapamätajte si to číslo, ktoré máte pred menom. Grafický! Grafický Dajanko. Ty si odkiaľ? Košice. Dokonca. Košice. Košice. Viete, koľko kníh presne ste napísal? Je to súťaž, nie? Víš tam nejaký obraz? Plus minus. Toto tam on vidí teraz len. Chyť si ho opatrne, hej, lebo to je trošku drahší foťak. Koľko soli asi dáme? Koľko cestoviny chcete? Krúce bude, prvám kačový, chránim. Hej? Raz a dva a zastavím, aby som nie ho sa nezabrchol. Takže ak sa tu čepel dostane, tak vám do teba sám nedostane. Ja tu všetky vítam na tejto obnove. Hej, ja som Salesián, Don Marian, že sa môže zmeniť, stať sa lepším. A to je obnova, duchovná obnova. Papuška, to Jožka osobná, ale ako dobré priniesie veľkú úrodu. Nepríbeď na úrodu, že Boh stvoril na počiatku nepomazaný. A teraz zjesť či nesiesť. Kto má pravdu? Prinašame ti túto Božiu, aby ľudia našli útočište pod pláštom našej nebeskej matky. Fuck, let's do it.